Ahojte, tu sú Fišáci. A vítame vás u takého Vítame vás u vlogu číslo 16. Číslo 16 je to vlog. Sme na korčuliach a ja na kolobežke. Zase asi troška bude počuť vietor, takže troška hlasnejšie. Ako možno ste mohli vidieť aj na Alešovom čerli, tiež tam natáčal vlog na korčuliach. A teraz ho natáčame my, až na to, že ja som na kolke. On je na kolke, ja som na korčuliach. Zase hla. Pred nami na bežku. Áno, presne, zase tam je moja mama. Din. Aspoň máme čo robiť. Hej, presne. Možno, že môžeme už natáčať Mne za chvíľu odpadne ruka, ale nevadí. Chlapci, môžeme už natáčať live streamy, ale zatiaľ máme malo odberov a malo ľudí nás pozerá, takže to je na nič. kebyže ste nás pozerali, tak určite by sme ho rádi natočili. Áno, presne, tak. Dneska sme už mali natáčať Minecraft, ale zase ako minulý týždeň, proste keď nie som ináč Minecraft ide. Preto sme dneska spolu, lebo zajtra mám narodky a aspoň oslavu, no ja už som narodky, no akože už mám. Hej, už mám. Počúvajte, poviem kedy, hej, stredu o 10 minút pred polnocou som dostal 11. Dobre, čiže hoši, bude to také kratšie video. A určite aj zajtra, čo natočíme. A dneska možno, že ešte aj Minecraft by sme chceli, ale dať to tam zase do džubkane. Hej, no, presne. Toto je ptáky. Dobre, čiže asi to ukončíme. Však to má 2 minúty. No. A teraz je aj zase dole kopcom, čiže ako si pamätáte, pri minulom vlogu na Alešovom čerli pôjde takým epickým spôsobom. Áno. Epic. Ježiši Kriste. Ja už dúfam, že nás bude počuť, lebo to by bolo dosť blbé. Hlavne mňa, lebo vieš, že som ďalej. No hej, zase čo budem miať počuť, no toto je na nič. No hej. No super, zase toto je kopec. Sakra. Budeš ty držať samú kameru. Čakajte. Pomoc! Poď! Ber i pone a natáčaj. Ja, čiže tak, to vidíte zase mňa. Teraz ide dole kopec. Som na takéto šmejdovej kolke. Keďže freestyler, lebo zase preskúmu Aleša, ale my sme si išli zabehať. Poď Aleš, poď. To dáme sme mu. No a preto som na takej šmejdovej kolobež. Počkajte, tu niekto beží. To je šialené ľudia. No, čiže preto som už sa pripája. Preto som na takej šmejdovej kolobežke. Dám vám naspäť mobil. Teda kolobežku je tak, ne? To je úplne v pohode, chápeš, bo nemášajú len nohy, ale ty sa musíš aj držať. Ty kokos. Teraz je tu zlá cesta. Zlá cesta, ne. Fake cesta. Kakam systém. Ja zase dneska preskúmu Aleša, už druhý týždeň sa to podarilo. Presne tak. Asi to už ukončíme. Ďakujem, mama. No, takže asi to už ukončíme. Majte sa. Nie asi, ale určite, ja to vždy aj hovorím, že vo vlogoch mojich, že toto asi bude koniec, pretože to nie je asi koniec, ale je to koniec. Takže toto bude koniec. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, pokiaľ nie, tak si vylište svoj chobot. A napíšte otázku, tému na vlog. Majte sa, čaute, dovi.